Vítam vás pri ďalšom dielu série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Dnešnou témou bude level Známy nepriateľ, kde sa píše použiť svoju prvú premennú na dosiahnuté víťazstva. My sme premennú už dávno používali, pretože neprechádzame tými levely v takom poradí, akom ich budete možno prechádzať vy, ale ideme tak po ceste, ktoré levely natrafíme. Teraz momentálne prechádzame touto oblasťou. A tu máme ten level Známy nepriateľ. Nepotrebujeme takú dobrú výstroj, ale krajšie to vyzerá. Ciele hrdina musí prežiť, musíme zabiť troch ogrov. No a tu si zopakujeme, že premenné deklarujeme nasledovne. Napíšeme meno premennej a potom premennú môžeme hneď aj inicializovať. Tento raz ju inicializujeme na hodnotu reťazca krat. To je meno toho prvého ogra. Takže keď používame uvozovky, vytvárame reťazec, a keď nepoužívame uvozovky, ako je to tu, tak buď premennú vytvárame, alebo sa na ňu odkazujeme. To znamená, že ju používame v našom kóde. Premennú používaš ako menovku. Máme tu ogra menom krat. To sme si dali do premennej nepriateľ 1. Ogra menom gert do premennej enemy 2 a ursa do premennej enemy 3. Utočíme na nepriateľa 1, nám stačí zaútočiť jedenkrát. Potom zaútočíme na nepriateľa 2. Všimnite si, že tu nepoužívame tieto mená. Kľudne by sme mohli napísať hrdina, zaútoč a tu by bolo v uvodzovkách krát. Tu by kľudne mohlo byť hero.attack a v uvodzovkách by tu bol gert. Podobne aj pri treťom mene by mohlo byť takto. Že použijeme priamo ten reťazec. Lenže našou úlohou je použiť premenné enemy 1, enemy 2 a enemy 3. Tak enemy 3. Hotovo. Končím túto krátku lekciu venovanú premenným. Premenné sú vlastne pomenovaný ukazovateľ na miesto v pamäti. Premenné sú bez úvodzoviek, reťazce majú okolo seba úvodzovky.